Zaregistrovala si zvyšovanie cien za odpady, za komunálny odpad? Zaregistrovala som. Dúfam, že sa už viacej zvyšovať nebudú. Aj zaregistrovala si aj to, ako chce teda mesto k tomu pristúpiť, že v prípade, že bude tá separácia vyššia v tom komunálnom odpade, že vlastne tie ceny by mali byť lacnejšie? To by bolo fajn, my separujeme. A v akom percente podľa teba separujete komunálny odpad? Teda to, čo vy separuješ a to, čo zostáva v komunálnom odpade. No ja by som povedala, že možno aj takých 60%. A ako si spokojná s tým vyvážaním tohto odpadu? Často, menej často, chcela by si to, ja neviem, častejšie, alebo to stačí? Nám je to tak akurát. Podľa teba, platíte ako rodina za separovaný odpad, alebo nie? No to by mohli platiť nám za to, že separujeme. Lebo inak sa za to neplatí a málo kto to vie, tak ma to zaujímalo, že či to vieš. Lebo toto je teraz veľmi dôležité, aby sa u nás separovalo, lebo vznikajú tým náklady vlastne mestu. No podľa mňa určite tí, čo separujú, by mali byť nejako zvýhodnení. A teda aj si postrehla, že plánujú to? Ako v meste Žarnovica? Zatiaľ som to nepostrehla. Zaregistrovali ste zvyšovanie poplatkov za odpady v zmysle zákona? Áno, trochu sme to postihli aj u nás doma. Starky na to väčšinou trošku nevhodným slovom sa vyjadruje, ale však čo sa dá robiť v dnešnej dobe. A všimli ste si aj to, že vám teda čipujú kúka nádoby? To som si nevšimol, to ja nemám na starosti. A čo sa týka triedenia odpadov, tak doma separujete? Áno, doma máme komposter, dávame tam nejaké zvyšky zo šúbky, ako napríklad také, ešte keď sa kosí, tak trávu a raz a často tak trochu poprehabujeme, tak sa to preriedi. Tak to je biologicky, ale taký ako klasický odpad plasty, papier, kovy? Áno, triedime to, máme na to kúkačky zvlášť plne prispôsobené a papier doma pálime. A keď sa ťa opýtam, z technických služieb, keď vynášajú tieto smeti, je to podľa teba dostatočné v časovom prestihu, alebo teda máte problémy s uskladnením toho odpadu, ktorý separujete? Problém s tým nemávame, máme to vzadu za domom, čiže je to tam na jednom mieste a keď idú technické služby, tak to dáme len pred bránu, oni si to sami už vyzdvihnú. A podľa teba, čo by pomohlo, aby sa možno ešte viacej triedilo odpadu, alebo teda podľa teba, koľko percent viete vy vyseparovať? Tak aspoň tých 50% si myslím, že dokážeme z našho domu vyseparovať takého odpadu. A čo by pomohlo, keby, aby ste viacej napríklad? Tak to vám teda neviem povedať. A keď sa doma o tom teda rozprávate aj so staršími, tak oni sú za to, aby separovali? Alebo teda majú s tým problém, alebo to robia už tak, že úplne podvedome? No tak my to robíme už automaticky, že to doma preseparujeme, čo sa dá, aby sme toho zase nemali toľko doma. Aj vieš, čo kde patrí, alebo pozeráš si na štítku alebo na obale, že kde by to malo byť, alebo to už tak vieš, že kde to by? To už asi viem, podľa aj tých farieb kontajnerov, aj čo už mám kde hodiť, viem. Aj tí rodičia, starí rodičia, nemajú s tým problém? Vôbec nemajú s tým problém. Starky bol rád, keď dostal od mesta ten komposter a starka tá väčšinou fľašky recykluje. Zaregistrovali si zvyšovanie poplatkov, ktorý vyplýva z legislatívy samosprávam. Čo na to hovoríte? Tak samozrejme, doba nám prináša zmeny a bohužiaľ, čo sa týka aj tohto segmentu zdražovania, tak musíme to akceptovať. Doba si to priniesla, toho odpadu je ďaleko, ďaleko viacej, ako bolo v minulosti. Vzhľadom k tomu, že som skôr narodený, tak si pamätám, že bola kedy fakt v kuchyni toho odpadu nebolo toľko, ako je teraz. Všetko bolo balené buď v papieri, alebo nebolo balené vôbec. Teraz je všetko balené v igelitoch. Je množstvo tovarov, výrobkov v konzervách, to znamená je plechoviek veľa a o plastoch už ani nehovorím, tých plastov je na každom kroku strašne, strašne veľa. Takže ako určite musíme to akceptovať a bohužiaľ asi to trošku aj súvisí s našou disciplínou, čo sa týka separácie. A vy separujete? Samozrejme, že separujeme v domácnosti, v rodinných domoch. Myslím si, že je to také by som povedal, ako viac menej povinné. Máme na to aj určite viacej priestoru, ako je to v bytovkách. A samozrejme, že záleží nám na tom, aby sme si tú kuka nádobu čo najmenej zaplnili niečím takým, čo by sa mohlo ešte využiť inak. A máte informáciu o tom, že či platíte alebo neplatíte za separovaný odpad? No, nejak to neregistrujem. Viem, že platím podľa počtu ľudí, ktorí sú prihlásení do našej nehnuteľnosti, ale či je to v tom aj suma, ktorá by nejak mala odzrkadľovať to, čo vyseparujem, to nie, to nie.
lebo práve za to sa neplatí, čiže ako to by malo motivovať separovať občanov. A ešte sa chcem opýtať, podľa vás percentuálne, koľko vy separujete, hej? A že koľko ide do komunálneho odpadu a koľko vy separujete? Viete, že no snažíme sa to robiť čo najdôslednejšie, ale do takého pomeru nejakého, ak by som to mal dať, ale s nejakou rezervou, tak určite tú slabšiu polovinu vyseparujeme a ten zbytok je akože volačo viac nad polovicu, je, čo ide do komunálu. Vzhľadom k tomu, že aj v podstate máme, čo sa týka kúrenia, máme v zimnom období aj z toho tuhého paliva nejaký odpad, takže tak, je to takmer pol na pol. A čo robíte s biologickým odpadom? No, biologický odpad máme kompostisko, mesto v podstate nám zabezpečovalo zdarma tie stojany na kompostovanie, takže to kompostisko skutočne využívame, dá sa povedať, v maximálnej miere. Takže určite tieto potravinové zložky idú do toho kompostiska, kupujem do toho aj taký urychlovač toho kompostovania. Snažím sa to robiť tak, aby z toho zase bol nejaký pre nás nejaký benefit v podobe nejakého toho hnoja, nazvem to. A čo sa týka odvozu tohto odpadu, aj separovaného, aj komunálneho, s tým to ste spokojní, alebo vám niečo chýba? Vzhľadom na to, že poznám situáciu, aká je, nemôžeme čakať a očakávať nejaké také posuny v technológiách a v tých procesoch, ktoré súvisia práve s tým zberom komunálneho odpadu aj separovaného odpadu, aby sme to ozaj boli spokojní na 100%, ale myslím si, snažia sa, mestský podnik služieb sa snaží maximálne vínc v ústretí, čo sa týka aj tých termínov jarného, jeseného upratovania a samozrejme každý mesiac potom v zbere tých jednotlivých segmentov tej separácie. Máš informácie o tom, že teraz budú sa zvyšovať poplatky za komunálne odpady? No, niečo som zachytil, že zle separujeme. A čo na to hovoríš? No, tak keď zle separujeme, tak nech viac platíme. A podľa teba u vás v domácnosti je to ako? V akom percente separujete vy? No, snažíme sa skoro všetko, bývame na dome, takže to percento máme si myslím trošku lepšie ako paneláky, lebo keď som žil na paneláku, tak s tými sudákmi to bolo niekedy také, že preplnené a podobne. No, ale samozrejme sú rezervy, takže je čo zlepšovať. A čo by podľa teba pomohlo, aby to bolo ešte lepšie? Keby sa nejaká zobrala inšpirácia z nejakej dediny, mesta, som zachytil na Slovensku, že niekto to má vyslovene podľa domácnosti, to znamená, že kto ako separuje, tak toľko platí. Takže individuálne, ak by sa to podarilo rozbiť, tak by to bolo lepšie. A tak by to ale aj malo byť. Máš aj informáciu o tom, že či platíme za separovaný odpad? To nie som si istý, to vôbec nie. No, lebo neplatíme, ale málo kto to vie, tak len pre istotu. Či ste zaregistrovali zvyšovanie poplatkov za komunálny odpad? Áno, zaregistrovala som to a veľmi ma to mrzí, že zase nám tie poplatky idú zvýšiť. A podľa vás, čo to hlavne zapríčiňuje? No, ako nám povedali, že netriedenie odpadu. A podľa vás vy triedite? Ja triedím odpad, snažím sa triediť všetko tak, ako sa má, no ale možno niekedy sa stane, že aj mne niečo ujde, ale snažím sa triediť. A môžem sa opýtať, vy bývate v dome alebo v bytovke? V bytovke bývam. A čo hovoríte tam na tie separačné nádoby a máte informáciu, že bude sa tá vaša kúkaná doba nejako čipovať alebo niečo podobné? To zatiaľ nemám informácie, neviem. Zatiaľ také informácie som sa nedostala k takým informáciám. A prosím vás, keď separujete, tak ste spokojná s tým, ako často vám to vyvážajú, alebo máte kde tento odpad separovaný dávať? Áno, len ťažko je to pri tom, ako je papier a plasty. To je najhoršie. Tam sa to rýchlo zaplní. A potom čo s tým robíte? No, snažím sa to tam natlačiť a keď to nejde, tak si to nechám doma a počkám, kým to vyprázdnia a zanesiem to. A čo by vám pomohlo, že by si tak lepšie separovali? Možno, že pridať ešte jednu nádobu. Aby tam, kde je to také plné, že vidia, že teda sa to veľmi plní, tak pridať ešte jednu nádobu. A podľa vás teda aj tá intenzita, že ako často to vynášajú, je to slabé, alebo vám to postačuje? Postačuje to, áno, postačuje. A keby ste mali zhodnotiť ten svoj komunálny odpad, tak v akých percentách ho viete vytriediť? Neviem, tak myslím, že 80. Super. A máte aj takú skúsenosť, že tí vaši nejakí spoluobčania alebo susedia, že ako separujú?
Že mi to aj jedno, alebo teda? Áno, je im to aj jedno, aj takú skúsenosť mám, že nechajú pri tej kukanádobe hocičo, hociaký odpad. A podľa vás, čo by pomohlo, aby títo práve takíto ľudia, ktorí neseparujú, aby začali separovať? Nejaké pokuty alebo niečo podobné? No, neviem, kto by na nich prišiel, že to takto nechávajú, ale ja si myslím, že im by nič nepomohlo, že by to robili ďalej. A nejaké adresné trebárs, tie kukanádoby alebo niečo takéto? Možno, že by to pomohlo. Si myslím. A treba, čo sa týka detí alebo vnúčat, sú podľa vás dostatočne vedení k tomu, aby separovali odpad? Áno, naše vnúčatá sú teda vedené k tomu, aby sa separovalo. Vedia, ako separovať odpad, takže tam není žiadny problém. A podľa vás tie poplatky, ktoré sa majú zvýšiť, vás aj nejako zasiahnu ako do toho rodinného rozpočtu? Je to pre vás suma, ktorá sa ťažšie znáša? Áno, je to suma pre mňa, som sama, som dôchodkyňa a ten príjem není nejaký veľký, takže dosť ma to zasiahne. A podľa vás by mali byť nejako dôchodcovia zohľadnení v tomto ceníku? Mali by byť zohľadnení. Neviem, čo by si mohli dovoliť, aké teda zníženie by nám mohli dať, ale niečo by mohli urobiť pre dôchodcov.